after the Catholic Supreme we have some English control for the President AIESEC Olomouc národ letisíc 12-13. Celkový počet hlasov, odobraných hlasov, bol 28. Celkový počet platných hlasov bol 28. Počet hlasov potrebných k zvoleniu prezidenta 19. Počet hlasov zdržal sa 0. Počet hlasov proti všem 0. A novým prezidentom AIESEC Olomouc na ten 2012-13 je Julia. Thank you.